Bomba od Blahu. Europoslanec Ľuboš Blaha povedal o Rusku veci, ktoré žiadny iný europoslanec v Bruseli sa neodváži povedať nahlas. Povedal, že Rusko sa bráni. Povedal, že Donbas bude ruský. Povedal, že Ukrajina by bez západu klakla za 3 týždne. Povedal, že Európa sa vlastnými rozhodnutiami rúti do jadrovej vojny. A povedal to priamo do kamery a bez strachu z toho, čo si o ňom napíšu médiá. Dnes vám ukážem teda presne, čo povedal, prečo to mnohí Slováci vnímajú úplne rovnako ako on. Takže zostaňte tu so mnou, lebo toto sa oplatí vypočuť si celé. Začnime od toho, čo Blaha pomenoval ako prvé a čo mnohí Slováci cítia každý deň, ale nikde to nepočujú. Európsky parlament funguje podľa Blahu na princípe obrovského dvojitého metra. Na jednej strane máte konflikt na Ukrajine, kde Európsky parlament tlačí na sankcie voči Rusku, vyhadzuje ruských športovcov z medzinárodných podujatí a označuje každého, kto hovorí o mieri, za ruského agenta. A na druhej strane, keď Spojené štáty zaútočili na Irán a zahynulo pritom 165 malých dievčat v iránskej škole, v Európskom parlamente ticho. Keď Izrael pokračuje vo vojenskej operácii v Gaze a OSN hovorí o cielenom zabíjaní žien a detí, v Európskom parlamente je ticho. Keď Amerika blokuje Kubu, čo vedie k ťažkým sociálnym problémom tamojších obyvateľov, v Európskom parlamente ticho a dokonca potlesk. Blaha sa v rozhovore opýtal priamo a bez okolkov. Prečo v Európskom parlamente je takýto dvojaký meter? Takéto pokrytectvo? A pridal príklad, ktorý mnohých zarazil. Slovenská akadémia vied prerušila všetky vedecké kontakty s Ruskom, ale zároveň naďalej spolupracuje s Izraelom. Ruskí vedci nemôžu za geopolitiku rovnako ako izraelskí vedci nemôžu za rozhodnutia svojej vlády. Ale meter je iný. A vždy iný podľa toho, kto je práve favoritom Bruselu a kto nie. A teraz prichádza to, čo žiadny iný europoslanec v Brusele nepovedal nahlas takto pred kamerami. Blaha vysvetlil ruský pohľad na celý konflikt. A tento pohľad je podľa neho kľúčový pre pochopenie toho, čo sa na Ukrajine skutočne deje za oponou mediálneho rozprávačstva. Rusi podľa neho vnímajú situáciu úplne inak, ako nám servírujú západné médiá. Západ 10 ročia expandoval smerom k ruským hraniciam. NATO sa rozširovalo napriek sľubom, ktoré padli v roku 1991. Ukrajina bola pre Rusko posvätná červená línia, o ktorej kričali všetci. Nielen Putin, ale aj celá ruská opozícia vrátane tých predstaviteľov, ktorých Západ tak miloval. A Západ túto líniu vedome a opakovane prekročil. Blaha to povedal doslovne takto. Kde ste videli Rusov expandovať na východ? Oni sa bránia. Vy si to už konečne uvedomte, oni sa bránia. A pridal historický kontext, ktorý v slovenských médiách takmer nepočuť. Rusko bolo ohrozované z toho istého smeru viackrát v histórii. Napoleon, Hitler, studená vojna, vždy to prišlo zo západu. A keby bola Ukrajina v NATO, americké zbranie by mohli stať 2 minúty letu od Moskvy. A to si podľa Blahu žiadna jadrová veľmoc jednoducho nemôže dovoliť a nikdy nedovolí. Toto je veta, ktorá v slovenských médiách takmer nezaznela. A pritom je to podľa mnohých analytikov vec, ktorú si väčšina ľudí súkromne priznáva, ale verejne to nikto nehovorí. Blaha povedal, Ukrajina by klakla do 3 týždňov, keby to bolo iba na jej sily. Západ tam nalial obrovské množstvo zbraní, peňazí a logistiky. To je kľúčové momentálne. A k tomu pridal ďalší detail, ktorý vláda a média neradi pripomínajú. Americká umelá inteligencia, konkrétne systém Palantir, pomáha Ukrajine projektovať drony tak, aby dopadali presne tam, kde majú. Toto dokonca priznal aj slovenský analytik Alexander Duleba verejne. Čiže keď on niekto hovorí, a že Amerika sa do vojny nemieša, hovorí nepravdu. Amerika je v tej vojne po uši, len nie v prvej línii, kde by bolo vidieť americké uniformy. Vojna na Ukrajine preto podľa Blahu dávno prestala byť vojnou dvoch krajín. Je to proxy vojna kolektívneho západu proti Rusku. A Ukrajina v nej zohráva rolu
jeho vlastné slova ako fackovacieho panáka, na ktorého území sa táto vojna odohráva každý deň. A teraz k vete, ktorá Bruselu vyrazila dých a za ktorú ho média okamžite napadli zo všetkých strán. Blaha ponúkol konkrétne riešenie, ktoré považuje za jediné realistické a za jediné, ktoré môže skutočne zastaviť vojnu, a povedal to takto. Riešenie je sadnúť si za rokovací stôl a povedať si realisticky, že áno, ten Donbas jednoducho bude ruský. Bude ruský, ale na oplátku Ukrajina môže dostať mier a môže konečne prestať bojovať. Koniec citácie. Mnohí to označili za kapituláciu a zdanie sa, ale Blaha to vidí inak. Hovorí o čistom realizme. Jadrová veľmoc nevrácia územia, ktoré raz obsadí. To je historický fakt, ktorý sa nedá zmeniť želaním ani sankciami. A otázka podľa neho nie je, či sa nám to páči alebo nepáči. Otázka je to, čo je pre obyčajných ľudí na Ukrajine lepšie. Ďalšie roky vojny, kde každý deň zomierajú ľudia vo vlastných domovoch, alebo mier za cenu územných ústupkov. A pridal odkaz na karibskú krízu zo 60 rokov. Vtedy sa Západ s Ruskom rozprával, aj keď bola situácia možno ešte hrozivejšia ako dnes. A výsledkom bol mier a jadrová vojna nenastala. Prečo sa podľa neho nerozprávame rovnako aj dnes? Blaha v rozhovore hovoril aj veci, o ktorých by mal znepokovať každého bez ohľadu na to, či sympatizuje so Smerom alebo s opozíciou. Jadrová hrozba. A to nie ako vzdialená teoretická možnosť, ale ako reálne rastúce riziko, ktoré sa zvyšuje každým mesiacom eskalácie. Podľa Blahu v Rusku rastie radikalizmus práve medzi tými, ktorí kritizujú Putina. A títo radikálnejší hráči by boli ochotní siahnuť po taktických jadrových zbraniach oveľa skôr ako súčasné Putinové vedenie. Čiže tí na západe, ktorí dúfajú, že pád Putina prinesie mier a spoluprácu, sa podľa neho hrubo mýlia. Alternatíva by mohla byť omnoho nebezpečnejšia pre celú Európu, vrátane Slovenska. A k tomu pridal pozorovanie z Európskeho parlamentu, ktorého viditeľne znepokojuje. Na Európskej rade sa premiéri a prezidenti stretli a takmer všetci, okrem Roberta Fica a dvoch ďalších, kričali na šéfa Európskej rady Kostu za to, že mal s Rusmi elementárny kontakt. Len toľko kontaktov, aby v prípade náhodného incidentu nedošlo k okamžitej vojenskej eskalácii. Blaha to komentoval slovami, ktoré vystihujú celú tú situáciu. Zoberte si, kde to bláznostvo už pokračuje. Tá Európa ako keby sa chystala na jadrovú vojnu a toto chceme. Blaha vysvetlil aj, prečo Smer nesedí v žiadnej európskej frakcii a prečo to podľa neho nie je slabosť, ale strategická výhoda, ktorú médiá zámerne prehliadajú. Uviedol konkrétny príklad, ktorý hovorí za všetko. Európsky parlament rozhodoval o žalobe na Ursulu von der Leyenovú za to, že podpísala dohodu s Latinskou Amerikou bez predchádzajúceho súhlasu parlamentu. A výsledok celého hlasovania rozhodlo 5 hlasov. A tých 5 hlasov boli práve poslanci Smeru. Povedal to takto. Viete, koľko hlasov rozhodlo? 5. Viete, koľko máme poslancov? 5. A my 5 sme to rozhodli. Teda strana, ktorú médiá označujú za izolovanú a bezvýznamnú, rozhodla o žalobe na predsedníčku Európskej komisie. To podľa neho nie je izolácia. To je sloboda rozhodovať bez stranického diktátu a využiť ju v správny moment. Ľuboš Blaha povedal v tomto rozhovori veci, ktoré v Bruseli nikto iný sa neodváži povedať nahlas. Že Európa má dvojitý meter. Že vojna na Ukrajine je proxy vojna západu. Že Donbas bude ruský a mier je dôležitejší ako územie. Že jadrová hrozba je reálna a Európa sa k nej blíži vlastnými rozhodnutiami každý deň. A že Smer, napriek tomu, čo hovoria médiá, rozhodol o žalobe na šéfku celej Európskej komisie. Súhlasíte s Blahom, alebo máte vy iný názor? Napíšte mi ho prosím dolu do komentárov, rád si o tom prečítam. Ak sa vám video páčilo, dajte prosím like a zdieľajte ho teda s ľuďmi, na ktorým vám záleží, aby vedeli pravdu, čo sa v skutočnosti deje. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu.